Bohaté detičky vykupujú byty a bedač ich bude živiť prácou na Pánskom. História sa opakuje. Je tu ďalšia dávka hejterských komentárov. Tento komentár napísal Albeta Imkov pri videu z môjho druhého investičného bytu. No Albeta, alebo Albet, keby si aj ty viac makala a menej sa vypotievala do týchto komentárov, tak by si mohla zažiť, čo je to mať byt na hypotéku. Ďalší komentár napísal Alexis pri videu z nepeknej praktiky realitných maklerov. Realitka, podnikanie bez peňazí, vyvolávanie na súkromné inzeráty. Môžem predávať, čo vy predávate? Dám si na to 5000. Ste rád? A presne o takýchto makleroch alebo realitkách, čo spomína Alexis vo videu, tak bolo vlastne to video. Sú samozrejme realitky, ktoré robia to takýmto spôsobom a potom sú realitky, ktoré majú aj nejakú pridanú hodnotu. Ďalší komentár. Peter 1019 píše pri hejterských komentároch, mi napísal hejterský komentár, si smiešný, aj veľkosť parkingu treba pripočítať do plochy bytu podľa tvojej teórie. Peter, toto nie je žiadna teória. Keby si pozrel to video, tak by si aj zistil, že parking sa do toho bytu, respektíve do tej užitkovej plochy nezapočítava.